Pamätáš, keď si mal energie na rozdávanie? Spomeň si na seba v 20-ke. Aké to bolo? Mohol si robiť veci dlho do noci a ráno si vstal a všetko išlo ďalej. Telo ťa poslúchalo na slovo. Mysel bola bystrá, svieža. Energie si mal na dostatok a bola pre teba samozrejmosťou. No ale poďme sa na to pozrieť, ako je to dnes. Máš 40 a ráno vstávaš a hodinu sa potrebuješ rozhýbať. Tá energia už je pre teba vzácnym tovarom. Ako prebieha deň potom? Po obede si unavený a potrebuješ si dať kávu a dokonca večer padáš do postele tak, že si celkom rád, že od teba nikto nič nechce. A keď sa ťa spýta niekto, ako sa máš? Aká je tvoja odpoveď? Je taká super, výborne, všetko ide? Alebo je, ale nejak to ide. A vo svojom vnútri cítiš, že to nie je ona? Volám sa Emanuel Holub a toto je kvantový energetický moment. Poďme sa spoločne a triezvo pozrieť na to, ako to bolo s tou našou energiou, ako je to s ňou dnes. Keď si mal tých 20, bolo to jednoduchšie. A nebolo to jednoduchšie len preto, že si bol mladší. Bolo to jednoduchšie preto, že si sa staral sám o seba. Že si riešil len seba. Len si mal problémy len o seba. Ale dnes je na tvojom chrbte a v tvojej hlave celý svet. A ako ten svet vyzerá? Sú to rodina, deti, pes, starnúci rodičia. Už nás to čaká. Nehovoriac o práci, hypotéke, kariéry a o tých veľkých očakávaniach, ktoré na teba všetci hádžu. Ale to nie je len o tých veľkých očakávaniach tam zvonku. Je to o tých očakávaniach, ktoré máš sám k sebe. O tom, že uvažuješ, že si málo v kondícii a že by si mal pridať. Že o tom, že by si chcel lepšie vyzerať, schudnúť, chceš mať politický a ekonomický prehľad, že by si mal všetko stíhať, proste by si mal všetko zvládnuť. Tak toho je naozaj veľa. To nie je jeden batoh. To je 10 batohov, ktoré stále vláčiš. A nielen, že ich vláčiš, ty ich neodkladáš už ani na noc. Každý deň neustále v kuse. No a tvoje telo je vyčerpané. Telo neklame. Telo vždy povie pravdu. Len my sme sa naučili ho nepočúvať. Keď sme unavení a telo hovorí spomal, tak my čo? Abe to dám, to vydržím. Keď ma bolí chrbát, telo hovorí uvoľni sa, pusti to. Ne, veď ešte toto, ešte tamto. Keď nemôže telo spať a vie, že si v strese, púšťaš, zabúdaš, nechávaš problémy v práci, alebo si ich zbereš sám so sebou do spálne. Stále sme zvyknutí riešiť. Ale riešime to úplne inak, ako by to bolo možno vhodnejšie. Keď je únava, tak si dáme kávu. Keď je bolesť, tak si dáme tabletku 1, 2, 3. Keď je stres a vyčerpanie, tak si pustíš telku, aby si nemusel rozmýšľať, ale pritom zaspíš. A zaspíš v zlej polohe a so svetlami v očiach. Neriešiš príčinu, riešiš dôsledky, aj to takým divným spôsobom. A tie problémy a tie nerovnováhy sa hromadia, zväčšujú. Jedného dňa príde ten den D, keď telo ti povie dosť. Už viac nechcem. No a ako to môže vyzerať? Tak poďme sa na to pozrieť trošku z iného uhla. V kvantovom energetickom momente vnímame a hovoríme o človeku ako o celku. Nie je to len telo, ktoré treba natankovať jedlom, nie je to len stroj, ktorý doplníš energiu kávou, ale je to celkový energetický systém, ktorý treba rozvíjať. A okrem iného funguje to ešte aj tak, že keď dlhodobo robíš veci, ktoré ťa vyčerpávajú a nerobíš veci, ktoré ťa dobíjajú, tak tá tvoja energetická baterka proste sa nedobíja, ale vyvíja, proste klesá.
A začnú svietiť tie červené kontrolky pomyselné. A my ich ignorujeme. Ale to, že ignorujeme tie červené kontrolky, sa stane okamih, keď vlastne tú baterku môžeme aj totálne vybiť. A totálka znamená niekedy aj smrť. Ale ak sme ešte není tam, že ešte nejaká tá energia je, tak si začneme pri tých červených kontrolkách klásť také tie otázky. Prečo ma už nič nebaví? Prečo som stále unavený? Prečo som podráždený? A odpoveď je zase tá jednoduchá. Lebo si viac bral, ako si dával. Dlhodobo si čerpal viac, ako si doplnil. Tak ako to zmeniť? Jasné, dobiť baterky. No dobre, a ako? Čím? Tak prvý krok u nás v KEM je ten, a poďme sa na ňo spoločne pozrieť, a vôbec to nie je o veľkej revolúcii a nejakých veľkých hodinách a časoch. Je to malý krok, ale je prvý a je najdôležitejší. Je to uvedomenie. Ak si neuvedomuješ, čo ťa vyčerpáva, tak s tým nič nespravíš. A ak si neuvedomuješ, čo ťa dobíja, tak zase s tým nič nespravíš. Lebo ty potrebuješ poznať obidve strany. Potrebuješ poznať to, čo ťa vyčerpáva a potrebuješ poznať to, čo ťa dobíja. Aby si toto rozvíjal a toto ponížil. Takže otázka. Čo ťa dnes vyčerpalo? Druhá otázka. Čo ťa dnes nabilo? Čo ťa naplnilo? Možno zistíš, že väčšinu dňa robíš veci, čo ťa vyčerpávajú. Je to smutné, ale je to problém. Je to tá pasca. Je to ten kruháč, z ktorého sa ťažko, alebo niekto dokonca niekedy nikdy nechce vystúpiť. Každý má svoje rozhodnutie. Ale telo vždy povie pravdu. A buď ťa prinúti vystúpiť z kruháča, alebo sa sám rozhodneš vystúpiť z kruháča. Čo si vyberieš? Z donútenia alebo z vedomého rozhodnutia, že ja som sa rozhodol žiť inak, mať viac energie, viac stvoriť. Čo si vyberieš? V KEM jasne hovoríme o tých jednoduchých nástrojoch k zmene k lepšiemu. Bo všetci to chceme. Všetci chceme mať viac energie, alebo aspoň toľko, koľko sme mali pred tým rokom, 2, 3, 10. Chceme sa dobre cítiť. Chceme vládať. Takže ten prvý krok. Ten malý krok. Každý deň napíš aspoň jednu... Normálne napíš na papier s ceruzkou, napíš jednu vec, ktorú ťa v tomto dni alebo v ten deň, daný deň vyčerpala. Ale zároveň napíš aj deň, ktorú ťa nabila, ktorá ťa pošešila, z ktorého si bol šťastný. A urob to každý deň. Je to taký tvoj, vytvor si tým taký svoj rituál dobíjania, nabíjania. Nie je to hodina, nie je to možno ani 10 minút. A tie veci, ktoré ťa dobíjajú, môžu byť čokoľvek. To môže byť prechádzka, to môže byť dobrá hudba, to môže byť ticho, to môže byť rozhovor. Proste čokoľvek, čo si uvedomil, že ti dobilo energiu. Sprav to. A začni si všímať, čo sa deje. Uvedomuj si to. Proste tento malý krok. Píš si to a uvedomuj si to. Tvoj systém, celý tvoj systém tvojho tela, mysle, energie dostane signál, toto je pre mňa dobré a toto ma posiluje a toto budem riešiť, aby som to zmiernil. Samozrejme, tí, ktorí už sledujú kanál KEM dlhšie, vedia, ako sa vrácať samému sebe prostredníctvom dýchom. A hovorili sme o tom v minulom videu, takže kľudne sa vráť a vypočuj si predchádzajúce videá a dýchaj vedome. A realizuj svoj dobíjací rituál. Postupne sa začne všetko z vyčerpania dostávať. Energia začne stúpať. A je na to ešte ďalšie mnoho spôsobov. Aj tie prebereme. Takže pozvánka na tento týždeň pre teba. Urob to.
Urob to tento týždeň. Každý jeden deň si napíš tú jednu vec, čo ťa vyčerpá a jednu vec, čo ťa posilí, čo ťa nabije, čo ťa rozžiari. A dýchaj. Dýchaj nosom. A všímaj si to. Bez posudzovania, bez nutnosti to hneď meniť. Uvidíš, čo sa stane. Lebo to, čo si uvedomíš, až to môžeš začať meniť. A to, čo neriešiš, ťa vyčerpávať už nebude. Ďakujem, že si tu so mnou bol. Na budúce si povieme niečo viac o tom, keď sa cíti človek byť v takých tých koncoch. A keď má pocit, že už je to veľmi náročné ísť ďalej a nejak sa rozvíjať ďalej, rozširovať, zväčšovať. Takže teraz sa vráťme k tej malej myšlienke dňa. K tomu prvému kroku. K tomu tvojmu dobíjacemu rituálu. K tomu dychu. Ak ťa čokoľvek oslovilo, ak ťa zaujala hoci len malá myšlienka, je to skvelý pokrok. Funguje to. Sleduj kem. Buduj v sebe pokojnú silu muža. Dovidenia na budúce. Maj sa krásne a pokojné dni prajem.